Čip tralala. Ideme behať po dlhej dobe s kamerou. Máme si ešte prechádzku po byte, nech vidíte, jak to tu vyzerá. Napríklad takto. No a náš cieľ, keď sa zapozeráte, tak ho určite nevidíte, lebo je na druhej strane. A na druhej strane ho nie je vidieť, lebo tu máme rodinné domy a kadečo ďalšie a je to niekde tam ďaleko za kopcom. Tunak Valéria mi praje veľa šťastia, aj novalika a výbava, dúfam, že mám všetko, paličky, nejaký ten banán do huby, trošku vody a ruksaky a ďalšie veci. Psa dneska neberieme. Ruksak a nejaké oblečko. A ideme sa poobliekať a ideme na to. Som ready to go a rovno ma tu takto privítali krásne krabičky. Kravičky, lepšie povedané, a štartujem GPS-ku. Je to nejakých chabých 10 km tam s 1000 prevýšenie. Čiže zaujímavé. A poďme na to. Konečne trošku rovinka, lebo teraz prvých 150 alebo 200 výškových bolo utrpenie. A výhľady perfektné. A absolútne vlastne netuším, kam idem. Či je to ten kopec, alebo ten. Tu za týmto huďte. Uvidíme. Papa. Rovinka skončila. A už len hore a hore a hore. Niekde tam. Výškovo som asi v 1/3, dĺžkovo asi polovica, čiže mi ostáva tak 700 výškových a 5 km. Čiže iba hore, ale výhľady fantastické. Baba. Wow. Aj keď na jednej strane tu som bol v zime, keď som sa snažil dostať na jednu chatu, ale zastavil ma sneh, lebo nič, že zrazu som bol po kolena v snehu a nedalo sa v tom proste chodiť. Tak hádam, že dnes ma už nič nezastaví. Tak ešte si užite výhľad. A ja letím ďalej. Ešte mi ostáva nejakých 330 výškových, čiže 2/3 asi za sebou. A idem skúsiť takýto experiment na pár sekúnd. Uvidíme, jak to bude vyzerať. Teraz budete všetci počuť, ako tu funím. A už nadávam. Strom. OK, je to nebezpečné tu v lese experimentovať takto s kamerou. Uvidíme, čo z toho bude. Wow, epické výhľady, sneh. To by sa ešte aj zlyžovať dalo vo veľkej snahe. No a ešte mi ostáva nejaký kus. Ale konečne slnko celú dobu v lese zašitý. Takže je to fantastické.
Wow. Tento výhľad asi nemusím komentovať. Strašne sa mi ľúbi tá chata tam. A idú cyklisti, tak v rámci GDPR končím. Ako sa správať na pastvinách? A zjazdovka normálne stále v snehu. A blato. A sneh. Ale už nie som ďaleko od cieľa. Asi. Toto som už dávno nezažil. No, 2 týždne. Wow. A ten sneh je akože fakt v pohode. Fakt by sa tu dalo ešte pojazdiť. Juhu. A horské jazierko. Wow. Je to tu epické. Môžeme trošku pobehnúť. Wow. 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 Tak. Toto je pecka. Už mi navigácia hovorí, že cieľ. No, mega. Tak, presne toto je miestečko, kde si dáme pauzičku. A teraz sa modlím, že nevytiahnem kašičku, ale funkčný bananás. Tak, a teraz proste budete pozerať, ako papám banán. A ešte otázka, že prečo papám banán? Lebo monkeys never claps. You know, monkey never clap. Because a monkey every day bananas. 2. So how many did you have today? 3. How about 3? Oh yeah. So you no more cramp for you. I need 3 banana because monkey never claps. Perfect. Thank you. Thank you very much. Arigato. tak a už teraz všetci viete, prečo banán. To bolo nejaké moc rýchle. Dáme si ešte druhý banán. Banánové hody skončili. No, tak sa napijem a nahodím ruksak a ešte vám tu ukážem, čo tu je. Ešte tu je takýto nápoj.
pekný. Skoro som sa vydrbal. A dokonca po nápise sa dá aj liesť. Wow. To je cool. No a ešte výhľad a ešte mám jeden nápad na fotku, tak idem to vyskúšať. Tak môj výšlap skončí práve tu, na tomto strašidelnom jumpíku. Mega výhľad. A rovno si tu musím všimnúť nejaký nový cieľ. Ešte tá severná strana. Musím tam pokoriť nejaký najvyšší z týchto cípov. No a ide sa dole. To bude bolestí. 17 kilometrov. 3,5 hodiny. Už sme skoro doma. Alebo ne. Ešte sme len po vedľajšej dedine. Ešte trošku vyšlapať na kopec opäť. A potom dole. Ale tu sa aspoň už dá bežať perfektne. Rovinka väčšinou. Takže pohodička. Hej. Dosť teplo. Juchu, už iba cesta dole. Hej, tam boli také dlhé, jemne klesajúce rovinky. No to úplne, že stehna horia, nohy mi trpli. Brutál. No ale musím sa priznať, v poslednú dobu to s mojím tréningom vyzeralo veľmi zle. Proste nejako, ja neviem, nejako odišla trošku motivácia, výhovorky na zlé počasie a nejaké povinnosti, ale pomaličky ideme naspäť do formy, lebo tento rok 2 ciele, pred letom vyskúšať nejakých 70 km a do svojich narodenín vyskúšať kilečko. Čas na to je, takže teoreticky by to malo byť reálne. Zase krásne výhľady. A čo som ešte chcel? Aj dlhodobo, už asi mesiac a pol mi kleslo HRV a nechce sa to vrátiť naspäť. A už neviem čo, skúšal som vitamíny, jogu pred spaním, dýchové cvičenia a stále nič. Cítim sa dobre, ale nechápem, čo sa to stalo. Či je to proste vekom, ale proste kleslo to z jedného dňa na druhý. Takže keby niekto vie, dajte vedieť. Som doma. No Dobrý Nosa Creek, takže bol to vlastne horský polmaratónik, prevýšenie ešte presne neviem, nehľadal som to v hodinkách. Všetky údaje budú čoskoro. Tak dík za spoluprácu. Dvaja ľudia, čo si to pozrú, možno 3 plus 2 psy. No díky a hádam čoskoro ďalšie video. A tentoraz som zabudol na ochutnávky, lebo som sa snažil ísť trošku na čas, tak som to ládoval do seba rýchlo. A slaný karamel z Decathlonu, úplne lacný, bol fantastický. Čaute na budúce.